Dnes budú naše jedla štípať. Trošku to tu rozpálim dusenou štipľavou paprikou na chlebíkoch krostiny. Ponúknem vám aj pepper steak a la Valastro pripravený vo voku a manžel sestry Mary Jo sa zastaví na ohnivé morské príšerky Fra Diavolo. Diabolské jedlo. Cítiš tú ostrosť? Úžasné. Mám rád, keď je jedlo ako ženy trochu štipľavé. Určite vám bude chutiť. Volám sa Buddy Valastro a som cukrárenský boss. Pečenie je moja radosť. Pozrite na to meso. Ale milujem aj varenie. Rád vyhľadávam a rád ochutnávam. A teraz sa s vami podelím o rodinné recepty. Poďme to zjesť, baby. Šéf kuchyne. Dnes to tu bude trochu horieť. Príde môj švagor Joe, ktorý miluje pikantné jedlá. V talianskej kuchyni nie sú štiplavé jedlá bežné. Ja mám za to veľmi rád pikantné, ale nesmie to veľmi štípať. Môže to trochu štekliť na jazyku, ale nie, že budem šľahať plamene. Nasekal som si nadrobno trochu zázvoru. Pustím sa do marinády na fantastický pepper steak. Tento recept na pepper steak som vlastne vymyslel sám. Raz som si ho dal v reštaurácii a keď som prišiel domov, povedal som si, že musím vymyslieť niečo dobré. Prelisoval som si dva strúčiky cesnaku. Pekne cez lis. A prilejem aj zhruba 3 lyžice sójovej omáčky. 2 lyžice sherry. A mám tu kus hovädzej slabiny, ale nemusíte použiť práve slabinu. Pokojne si kúpte aj rebro alebo roštenku. Dokonca sa v tom dá namarinovať aj kurča či tuniak. Je to skrátka jednoduchá a veľmi chutná marináda. Takže toto je moja slabina. Je nádherná. Najprv ju rozkrojím na poli. Vždy, keď krájam slabinu, či už pred varením alebo po ňom, najradšej ju krájam v určitom uhle. Nakrájam si tak polcentimetrové kúsky. Samozrejme, vždy krájame meso kolmo na vlákna, aby sme ho nemuseli žuť. Takto budeme mať navyše aj väčší povrch, ktorý krásne nasiakne touto úžasnou marinádou. Nakrájame si aj druhý kus. Výborne. Teraz, keď je to všetko nakrájané, odložím to sem a umyjem si ruky. Ešte musím pridať čierne korenie, veď to má štípať. A ešte jednu lyžicu hnedého cukru. Toto nepotrebujeme, vysú sem. Trochu to premiešam. Túto fantastickú marinádu môžete použiť na čokoľvek. Super. Teraz to tu len zľahka poprehadzujeme. Viete, čo je na tejto marináde úžasné? Stačí vám v nej nechať meso 20 minút. Necháme to chvíľu oddychovať pri izbovej teplote, nech meso nasiakne tými výbornými chuťami a presunieme sa sem. Urobím vám vynikajúci paprikovo-cibuľový dip, ktorý budem podávať s krostinami, teda opečeným chlebom. V prvom rade si pripravím panvicu a vyliem na ňu olivový olej. Toto je recept na výborný predkrm. Veľmi často pre svojich hostí robím buď tento recept, alebo jeho variácie. Pridám aj trocha drvenej červenej papriky. O chvíľu príde švagor a on to má rád pikantné. Mám tu jednu krásnu červenú cibuľu, ktorú si nakrájam na hrubo. Olej sa mi zatiaľ hreje na slabom plameni. Chcem totiž, aby sa tá červená paprika v oleji pekne vylúhovala. Nech ju je cítiť. Pripravím si papriku. Najprv serrano, ktorú si rozkrojím na poli. Serrano je výborná malá paprika. Ak v nej necháte aj semienka, bude ako oheň. Fuego, fuego. Ale ja ich nožíkom povyberám. Takto. Serrano si teraz ešte nakrájam. Niektorí ju majú radi caliente.
Hodím sem cibuľu a nechám ju dusiť. Musím si umyť ruky, lebo tejto paprike nedôverujem. Ak sa po krájaní tejto papriky dotknete tváre, zacítite, čo je caliente. Tak. Nakrájam si ešte aj červenú a žltú sladkú papriku, aj tieto dva kúsky. Toto je takzvaná kubanela, alebo aj banánová paprika. Aj tieto si rozkrojíme na poli. Nazýva sa aj paprika na pečenie, lebo pečená je výborná. A týchto mackov si tiež takto nahrubo nakrájam. Všetku papriku si dám na jedno miesto. Cibuľa je už podľa všetkého hotová, tak akurát. Do oleja sme dali aj drvenú červenú papriku, takže je mierne pikantná. A teraz tam nasypem všetku túto nádhernú papriku. Bude sa dusiť, až kým nezmekne a neskaramelizuje. Uvidíte, bude to neskutočné. Teraz si musím pripraviť chlieb. Urobíme si krostiny, ktoré budeme podávať s našou fantastickou dusenou paprikou. Pekne si ho takto nakrájam. Len sa pozrite na tú nádheru. Prekrásne krostiny. Tu sa mi dusí cibuľa s paprikou. Táto zmes pôjde potom na krostiny. Ešte si tam prelisujem dva strúčiky cesnaku. Pekne premiešam, nech sa chuť cesnaku dostane všade. Muy caliente. Ešte si nasekám trocha čerstvej petržlenovej vňate. Stačí nahrubo. Vňať pridám neskôr. Teraz to posolím a okorením. A ešte moja tajná zbraň. Pridám za lyžicu bielého balzamikového octu. Dodá našej zmesi šmrnc. Ak nemáte biely balzamikový ocot, môžete použiť aj obyčajný, alebo červený vínny. Doma určite niečo nájdete. Ja to mám rád s bielým balzamikovým octom. Podľa mňa dodá tej paprike zvláštnu chuť. Môžeme to vypnúť a stačí to už len vylepšiť petržlenovou vňaťou. Vyzerá to skvele. Ešte premiešam, nech sa tá bylinková chuť previaže s paprikou. Krásne sa nám to skaramelizovalo a má to aj silu. Skvelé. Veľmi jednoduché predjedlo. Vezmem si chlieb a naložím si naň trocha papriky. Vidíte to? Oh, yeah. Vyzerá to krásne a vonia to božsky. Švagrovi to bude veľmi chutiť. Je to jemne pikantné. Sladká chuť cibule, trochu pikantná chuť papriky a balzamikový ocot tomu dodali šmrnc. Vaši hostia si budú oblizovať všetky prsty. Musíte to vyskúšať. Teraz si pripravíme pepper steak. Tu je hrniec, ktorý budem potrebovať na ryžu. Pepper steak vždy podávam s obyčajnou ryžou. Dva hrnčeky vody na jeden hrnček ryže. Rýža je jednoduchá. 2:1. Ešte dôkladne premiešame. Rýža sa bude variť takých 15 až 20 minút. A toto je wok. Okrem talianskej kuchyne totiž milujem aj iné. A práve vďaka tejto mojej láske som prišiel aj na tento recept. Vo voku pripravujeme jedlá tak, že ich počas praženia miešame. Vok sa musí poriadne predhriať. Pri varení vo voku musíte mať všetko vopred nakrájané a až potom môžete variť. Tak, cibuľu si najprv prekrojím a obrátim a nakrájam na prúžky. Vok musí byť úplne horúci. Dnes tu musí byť všetko caliente. Chcem, aby moje dnešné jedlá dobre pálili. Mám tu aj zelenú cibuľku. Odrežeme si konce a nakrájame ju na zhruba 2-centimetrové kúsky. Vok je už takmer žeravý. Vezmem si meso, ktoré sa už dostatočne dlho marinovalo.
Vyzerá nádherne. Skôr než ho hodím na panvicu, ešte raz ho poprehadzujem. Pri takomto rýchlom pražení alebo pri príprave jedál vo voku, používajte radšej rastlinný olej, nie olivový. Môžem tam hodiť meso. Výborne. Počujete to? Som dokonalý adept na šéfkuchára v čínskej reštike. Skvelé hovädzie mäsko sa nám nádherne praží. Stačí ho trochu opražiť, pretože ešte pôjde späť do hrnca a chute sa ešte previažu. Ale už teraz je krásne pikantné vďaka tej úžasnej marináde. Sójová omáčka dodala slanosť. Je tam šeri, zázvor a cesnak, ktorý dodal silu a chuť. Pekne podusíme. Nádhera. Meso musí zmeknúť. Prekrásne. Ako som povedal, môžete použiť rebro alebo slabinu, alebo dokonca roštenku. Čo vám príde pod ruky, čokoľvek, čo zoženiete. Ja to zbožňujem aj s kuracím. Ja viem, že sa to volá pepper steak, ale prečo by to nemohol byť kurací pepper steak? Alebo môžete mesá miešať. Spravte to s kuracím aj s hovädzím. No, nevyzerá to meso výborne? Teraz, keď je to už trochu udusené, vylejeme si to sem. Z tej šťavy si neskôr spravíme omáčku. Vok položíme späť a znova zohrieme. A hneď sa môžeme pustiť aj do zeleniny. Pekne všetko do voku. Krásne sa nám premiešajú chute, lebo sa tu predtým dusilo meso a na spodku zostalo všetko to dobré. Udusíme si aj toto. Zeleninu najprv trocha osolíme a okoreníme. Super. Aj toto pražíme a občas premiešame. Tieto paradajky pridám k mesu úplne na záver. Nakrájam si ich. Po prestávke príde môj švagor Joe ochutnať, čo pikantného som navaril. Pomôže mi aj s prípravou morských potvoriek. A to bude fakt ostré. Šéf kuchyne. Rozhodli sme sa, že to tu dnes rozpálime pikantnou paprikou s cibuľou na chlebíkoch krostiny, mojou špecialitou pepper steakom a la valastro a ostrými morskými plodmi s cestovinami linguini. Dnes to tu teda horí. Prišiel aj môj švagor Joe. Ako sa máš, Joe? Dobre, a ty? Dobre. Ochutnaj moje krostiny a povedz mi, čo si o nich myslíš. Môj švagor Joe je manželom mojej sestry Mary. Tak čo povieš? Výborné. Podarilo sa mi to? Chutí to ešte lepšie ako vonia. Aha, pozval som ťa aj na to, aby si mi pomohol. Takže sa presun sem a pomôž mi s ryžou. Dnes pripravujem pepper steak. Super. Len pridám paradajku k paprike s cibuľou, ktoré sa mi už pekne upražili. Prosím ťa, odkryj tú rýžu a nasyp na ňu strúhaný syr. Syr. Nasyp tam všetko. Nikoho to nezabije. Tak? Ja som syrový, to predsa vieš. A prilej aj trocha olivového oleja. Stačí. Je to môj recept. Musel som doň pridať niečo talianské, tak som dal parmezán. Trocha syra. Teraz tam zazhodím ten pepper steak. To meso vyzerá výborne. Však, Joe? Jednoznačne. Nalejeme tam aj tú výbornú šťavu a necháme dusiť, nech sa všetky chute dôkladne premiešajú. Už mi tečú slinky. Varíš veľa, Joe? Bane, nie. Takže u vás je šéf kuchárom Mary? Ja som likvidátor, ona je kuchár. Tak ty si jedák, to sa mi páči. Ukážem ti jeden trik, dobre? Vo väčšine ázijských reštaurácií takto zahusťujú omáčky. Toto je voda. Do nej nasypem trocha kukuričného škrobu a zamiešam. Vznikne nám akási kaša z kukuričného škrobu. A teraz ju nalejem sem. Tak. A premiešam. A to je všetko. Super. Vyzerá to dobre a vonia tiež. Neviem sa dočkať, kedy to ochutnám. Tak.
Tak nečakajme. Dúfam, že to bude dosť pikantné. Viem, že ty máš rád caliente. Áno. Pripravím si misu. Tak. Rýžu ti vezmem, ak dovolíš. Vezmeme to. Tak. Rýžu teda naservírujeme na spodok do stredu. Tak toto servírujem najradšej. Keď na rýžu nalejeme olivový olej, nezlepí sa. A teraz? Pozri na to, neskutočné. Nevyzerá to lákavo? Pustme sa do toho. Nezdržiavaj. Toto je pre teba. A ešte pre mňa. Takže salut. Salut. Je to výborné. Trochu caliente. Všetky chute cítiť, aj zázvor, aj cesnak. Vynikajúce. Je to pikantné, ale nie príliš. Tak akurát však. Tak akurát. Teraz ti ukážem jeden z mojich najobľúbenejších receptov, Fra Diavolo. Fra Diavolo je jemne pikantné jedlo z morských plodov, podávaných s cestovinami linguini. Z pikantných jedál sme toto jedávali najčastejšie. Naučil som sa tento recept do doca. V prvom rade nalieme olivový olej. Jasné. Tak, trochu to tu skorigujem. Čo mám robiť? Čo keby si mi prelisoval 3 strúčiky cesnaku? To zvládnem. Tak, zatlač, výborne. A ja rozrežem tieto šalotky na poli. Už viem, aké je moje poslanie. Mary ťa odteraz bude nútiť váriť. Som lisovač cesnaku. O, to nie. Teraz pridáme drvenú červenú papriku. Rozdrvíme ju medzi prstami, uvoľnia sa z nej éterické oleje. Necháme to pekne pražiť. Hodím tam aj túto šalotku. Už teraz cítiť tú silu, cítiš to? Nasávam. Ale nasávaj. Trocha prisolím. A okorením. Mám tu aj 2 papriky serrano. To ešte len bude sila. Len počkaj, keď ich tam nasypem. Ešte aj chrbty na chrbte sa ti postavia do pozoru. Tak, je to tam. Uha, dostal som to rovno do očí. Varoval som ťa, že to bude sila. Myslíš, že som žartoval? A teraz pridáme suchý vermut. Vermut výborne doplňa morské príšerky. Je to absolútna klasika. Nalieme tam aj jednu plechovku drvených paradajok. Tak, môžeš to premiešať. Musíš si toto jedlo zaslúžiť, nič nedostaneš zadarmo. Jasné. A omáčka je v podstate hotová. Dnes použijeme slávky a srdcovky. Najprv tam nasypeme slávky. Všetky sú očistené a môžu sa variť. Mám ich tu asi 12. Vonia to výborne. To máš pravdu. S dovolením, hodím ich tam. Vykrieme to, lebo pod pokrievkou sa to dobre udusí. Budú im stačiť 2 minúty. Jasné. Keď sa otvoria, sú hotové. Ďalej tu máme aj zo pár krásnych srdcoviek. Počkáme, kým sa otvoria slávky. Rýchlo ich vyberieme a hodíme tam srdcovky. Počkáme, kým sa otvoria. Vyberieme a na rade sú krevety. A potom kalamáre. Pri rybách je najdôležitejšie, aby boli dobre uvarené. Pozri sa, Joe. Vidíš, aké sú tie slávky nádherné? Sú krásne. Povyberám ich sem, do misy. Neklamal si, otvorili sa. Krásne sa otvorili však. A teraz? Môžu ísť srdcovky. A hodíme tam srdcovky. A počkáme, kým sa otvoria. Teraz ti ukážem, ako nakrojiť krevetu na motýlika. Vezmem si nožík a zapichnem ho do krevety. Pekne sa otvorí. A potom tie krevety hodím sem. Môžeš mi scediť cestoviny, Joe? Jasné. Tak, necháme to chvíľu dusiť. Medzi tým si nakrájam kalamáre. Nakrájam ich na takéto krásne prstence. Použijeme zmes rôznych plodov mora. Zbožňujem kalamáre, zbožňujem krevety, slávky, aj srdcovky. V supermarkete kúpite už očistené, mrazené kalamáre. Je to veľmi jednoduché. Kalamárom stačí pár minút, takže si ich odložíme a pridáme až na záver. Mám to miešať? Jasné, miešaj. Vyzerá to skvele. Krása. Toto si odložíme na bok a ja si umiem ruky. Dobre, Joe. Necháme to ešte chvíľu dusiť. Trochu pridáme. Nech sa nám krevety pekne dusia.
Vrátime tam aj srdcovky a slávky. Nasekám ešte nejaké čerstvé bylinky. Mám tu petržlenovú vňať a trocha čerstvej bazálky. Musím povedať, že sa mi začína dariť. Sleduj. Takže najbližšiu slávnostnú večeru varíš ty? No, to by ste sa veľmi nenajedli. Hodíme tam aj toto. Môžu ísť kalamáre. Rýchlo si pripravíme cestoviny. Tak, pozri sa na to. Už to len dodusíme. A hotovo, švagrík. Vidíš to? Teraz to pekne vysypeme na cestoviny. Všetko do poslednej kvapky. Super. Úžasné. Toto je Fra Diavolo. Nech sa páči, ochutnaj. Vidličky sú tam. Áno, vezmi si vidličku. Aj pre teba. Jedna pre mňa, jedna pre teba. A môžeme ochutnať, či sa nám to podarilo. Fra Diavolo totiž patrí k mojim najobľúbenejším jedlám. Slušne to štípe. Cítiš tú silu? Áno, je to úžasné. Zbožňujem to. Mám rád, keď je jedlo ako ženy trochu štipľavé. Poznáš Mary? Ona teda vie byť štipľavá. Takže vieš, o čom hovorím? Jednoznačne. Keď do jedla pridáte niečo pikantné, hneď je to zaujímavejšie. Dnes sme si tu spravili krostiny s pikantnou cibuľou a paprikou, pepper steak a la valastro a linguíny s ostrými plodmi mora. Bolo mi tu s tebou fajn, švagor. Tak toto bol kúsok pikantného Talianska. Ďakujem, buddy.